Odchádzam na niekoľkodňové 3 až 5, uvidíme ako to dopadne, túlanie sa v prírode, a toto je moja kompletná výstroj, ktorú berem so sebou. Na stavbu komfortného prístrežku budem potrebovať tieto veci. Poprvé je to celta 3x3 metre, mám k tomu špagaty, koliky, nebude sa mi chcieť s tým babrať v prírode, keďže idem do oblasti, ktorá nebude príliš rovná a je mokro a je vysoký predpoklad, že bude pršať, budem spať v hamake. A do hamaky si dám ešte túto profilovanú karimatku kvôli zvýšeniu komfortu. Ďalej berem prší plášť, ktorý má výkroj na takýto veľký batoh 70 litrový, ktorý takisto berem so sebou. Má nastaviteľný chrbát, veľmi masívny polstrovaný pás, bude sa dobre nosiť. Plný batoh bude vážiť nejako do 20 kg, aby som to v pohode zvládol. Berem aj trekové paličky, na ktoré viem, že sa viem spoľahnúť. Spať budem v spacáku, je to starúčka Carinthia, snáď mi nebude zima, a do nej si berem náhradné termooblečenie a ponožky. Tieto budem mať oblečené len na noc v tomto spacáku. Na deň si vždy oblečiem vrchnú vrstvu, ktorú mám teraz na sebe. Oheň plánujem robiť v existujúcich táboriskách. A na miestach, ktoré nebudem plánovať, tak tam použijem drievkač Wolf. Na prácu bezpečnú s horúcimi predmetmi si berem rukavice a takisto berem sklenú textíliu. Lekárnička je samozrejmosťou. Čo sa týka vody, ako ďalšieho dôležitého zdroja, ktorý si musím zabezpečiť, berem si čistú vodu 2 litre a berem si 2 prázdne 5 fľaše, do ktorých budem plniť vodu, ktorú neskôr vydezinfikujem a prevarím. A keďže je polovica marca, berem si určite aj primus termosku, pokúsim sa v nej niečo uvariť alebo ju použijem kľudne na dezinfekciu vody, na teplý čaj na noc určite. A keďže budem dlhšie vonku, berem si aj hygienické pomocky, berem si oranžový mikroplišový uterák, nejakú sadu na dentálnu hygienu a mydlo. Prázdnu platenú tašku použijem na zber bylín alebo proste na čokoľvek, čo bude treba. Vrecko na odpad je samozrejmosť a budem do nej baliť aj veci, ktoré chcem, aby boli zabalené nepremokavo. V tomto batohu mám set spodného prádla, to znamená trojo, trenírok, štvoro, ponožiek, 3 tielka a náhradné vložky do čižiem. Z oblečenia, ktoré momentálne nemám na sebe, lebo je teplo, ale v kopcoch ich určite využijem, je šuštiačka, ktorá je neprefúkateľná a čiastočne nepremokavá, a mám tu takúto flísku. Okolo krku budem mať zavesenú šatku. Čo sa týka bezpečnosti v priestore veľkej, malej Fatry, medvede už sú hore, berem takúto rolničku. Toto je moja KPZ-ka. To sú veci, ktoré budem mať priamo pri sebe vložené v gaťoch, a berem takisto powerbanku, keďže chcem robiť nejakú dokumentáciu. Berem náhradné zapalovače, čelovka, náhradné baterky, gumené rukavice. Variť budem v kovovom oceľovom mešuse. Berem si chňapku na ľahšiu manipuláciu s horúcim mešusom. Berem si náhradnú misku. Okrem toho pohár, lyžica a lienik, ktorý sa mi osvedčil. A keďže budem pracovať s drevom, berem na manipuláciu s nimi sekeru a pilku. A nebudem robiť nejaké väčšie stavby ani nič, takže mi stačí takáto základná pilka, inak by som zobral Boreal 21. Poďme k samotnej stráve. Berem nejaké čínske polievky, nejaké kaše. Čo je dôležité, berem orechy, slanina tam musí byť, berem olej, soľ, bujóny, perníky sa zídu vždy, takisto ako cibula a chlieb. Stravu si doplním väčšinou koreňmi, ktoré sú ešte teraz k dispozícii. Ako som povedal, niektoré veci chcem mať priamo po ruke, priamo pri sebe. Obuté mám takéto čižmy, idem do
terénu, ktorý nie je celkom vysokohorský. Pôjdem cez nejaké kopce, hlavne tam bude mokro. Vložky sú vyberateľné, mám náhradné, dokážem ich dosušiť alebo dať suché do spacáku a využiť ich. Tieto veci si berem do vretiek. Na nohaviciach je to moja KPZ, ako som hovoril. Turniket dávam do vrecka na bunde. Je umiestnený na takom mieste, aby mi nezavadzal, keď budem mať bederný pás rúbsaku zapnutý. Tieto drobnosti balím vodočesne do zamykacieho papierového sáčku, igelitového sáčku, vrátane káblov, telefónu, ku kamere, komukoľvek. A umiestním ich do vrchnej časti, do vrchlíka ruksaku spolu s prší plášťom a pracovnými rukavicami a lekárničkou. Ako som povedal, toto termoprádlo bude iba v spacáku a budem ho používať čiste na noc. Spacák balím do vreca na odpad veľkého, aby sa mi nenamočil ani v situácii, kedy by bol ten dážď naozaj veľký, alebo pokiaľ by som niekam spadol alebo ho nevhodne položil. Tie kompresné vaky, ktoré sú na tie spacáky, väčšinou po určitom časte vodu pustia, ten igelitový sáčok ani moc nie. Spacák treba vypustiť predtým, ako ho tam narvete, aby zaberal čo najmenší objem. Keď som ho dostatočne vypustil, zatočím to vrecko a vypustím z neho aj ostatný vzduch. Bude slúžiť aj ako také kompresné vrece, vlastne ten sáčok na odpad. Teraz idem do rúbsaku ukladať veci podľa toho, ako predpokladám, že ich budem používať. Prístrešok budem stavať až úplne na konci. Takže celta, respektíve celty, pretože berem aj takúto maličku ako podložku pod niečo, predsa len ten terén, do ktorého idem, a nebude celkom ideálny a nechcem mať všetko zablatené a špinavé. Takže na spacák dávam celty. A hamaku. Karimatku zapínam z vonkajšej strany. Paličky berem do ruky, akurát schovám tieto gumené dorazy a idem. Vodu budem potrebovať, takže tu si dávam do bočného vaku. Viem, že sa mi tam s prehľadom zmestí aj so sekerou a s pílou.
Do druhého bočného vreca pchám termosku. A tieto prázdne PET fľašky. Ak sa mi tam zmestí, navrch dáme pracovné rukavice. Ďalej dávam tvrdé a ťažké veci. Toto púzdro je trošku také LTT, predstavoval by som si o kúsok väčšie. S omrznutými prstami to nemusí byť celkom výhoda. Teraz dávam náhradné veci, ktoré nebudem potrebovať. Hygienické pomôcky, prázdna taška, vrecia na odpad, rolničku zavesím na vonkajšiu časť ruksaku, tu potrebujem počuť. Do mojej 1,5 litrovej katonky sa pohodlne zmestí nielen príbor, ale aj papierové obrúsky. Všetko neskôr ho zabalím znova do vreca na odpad, pretože bude celý špinavý od sadzi. Ďalej si pobalím stravu. Môžem zavrieť a úplne na vrch si dám bundu, ktorú na seba hodím pri zastávkach. Keďže celkom fúka, šatku si berem a dávam na krk priamo teraz. Batoh váži presne 19 kg, čo je veľmi primeraná záťaž na to, že budem vonku 3 a viac dní. Pokiaľ by som šiel na viac ako na 5 dní, tak tá výstroj sa rozširuje len minimálne. A možno, že by som si zobral viac polotovarov na jedenie a viac náhradných batériek do čelovky. Inak by sa asi ani moc nezmenila.
Poďme na to. Bagel, pokiaľ som sám, snažím sa nasadzovať si tak, aby som tie pásy zaťažoval čo najmenej, aj keď toto je veľmi kvalitný batoh. Predsa len si pomáham aj zadnou stranou. Nasadil som si ho a čo je dôležité je, že zo začiatku ho budem niesť čiste na bedrách, tak aby som mal plecia voľné. Plecia mám úplne voľné, budem ho niesť na bedrách. Paličky si dávam na 125 cm, na to som celkom zvyknutý na rovine. Takto zabalený rúbsak mi následne umožňuje pohodlne a mäkučko odpočívať takýmto spôsobom. Myslím, že môžeme vyraziť.